Agentúra Inbox Agency hľadá mesiarov a pomocných pracovníkov do mäsozávodov v Írsku. U mesiarov je požadovaná predchádzajúca prax s vykosťovaním. Pomocníkom stačí prax pri orezávaní, triedení, balení a úprave mäsa. Ak máš záujem, ponúkame ti možnosť umiestnenia v Írsku. Znalosť angličtiny nie je podmienkou, je však veľkou výhodou. Ale stačí, ak máš chuť pracovať. Ak máš vážny záujem, pošli nám tvoj životopis v anglickom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa ti. Tvoj životopis pošleme írskemu zamestnávateľovi, ktorý nám pre teba v krátkej dobe pošle oficiálnu ponuku. Od zamestnávateľa dostaneš írsku zmluvu a budeš pracovať za hodinovú mzdu od 12,70 € do 14,88 € na hodinu plus bonusy za výkon a dochádzku. Zamestnávateľ pomôže s odvozom z letiska a ubytovaním. Nájom platíš potom priamo prenajímateľovi. Navyše ti ponúkame preplatenie 50% z ceny letenky. Ak chceš dlhodobo pracovať ako mesiar alebo pomocný pracovník v mäsozávode v Írsku, kontaktuj Inbox Agency. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube.